Ide muž po džungli a stretne tlupu domorodcov. Hovorí si, tak, a teraz som v keli. V tom sa z neba ozve hlas. Zober ten kameň vedľa teba a hoď ho do náčelníka. Muž neváha, schytí kameň, hodí ho do náčelníka a zabije ho. A z neba sa ozve, tak teraz si už fakt v keli. Manželka sa pýta manžela, Ferko, aké ženy sa ti viac páčia? Múdre alebo pekné? Ani jedny, ani druhé. Predsa vieš, Ivetka, že mám najradšej teba. V Bláznici príde lekár na vizitu k pánovi Novákovi a pýta sa ho. Tak čo, pán Novák, čo ste? Červík, odpovie pán Novák. Takto si vás tu ešte necháme. Rovnaká situácia sa opakuje aj po ďalšie dni. O týždeň sa lekár opýta opäť to isté a pán Novák odpovedá, som pán Novák. Výborne, teší sa lekár. Ste zdraví, môžete ísť domov. Nemôžem, zamrmle Novák. Za dverami je drost. Traja opití muži si zavolajú taxík. Taxikár príde a keď zbadá, že sú poriadne opití, naštartuje, zhasne auto a hovorí im, no, už sme tu. Prvý opitý vystúpi, poklepe šoféra po pleci a hovorí, výborne. Druhý opitý vystúpi z auta a hovorí taxikárovi, díkes. Vystúpi z auta tretí, príde k šoférovi, jednu mu strelí a hovorí mu, a druhýkrát nie tak rýchlo, však si nás mohol zabiť.